Tak Amerika zvučný tým, ale budeme sa snažiť urobiť maximum preto, aby sme ten zápas dotiahli do víťazného konca. Čo bude možno dôležité, dostať sa im možno tak trošku pod kožu, tak ako sme to dokázali aj v zápase s Nemeckom, prípadne Fínskom? Určite, tak aj so Švédmi tam bolo dosť, ja by som povedal, tých vlčákov a bolo to dobré z našej strany, takže iba pokračovať v tom. Ty si sa presadil v tom zápase s Nemeckom, bolo to také zadozučinenie za tie 3 dobré výkony, ktoré sme tu predvedli, aj ty osobne individuálne na tom turnaji? Ale tak je to tímový výkon, každý jeden zápas, ale jasné, ten gól poteší, ale v prvom rade je dôležité, aby sme vyhrávali a tomu sú tie aj výkony moje podriadené momentálne. Oliver, sme v top 4, ideme bojovať o medailu, to už je teraz realita. Čo možno urobiť preto, aby vám to príliš nezväzovalo ruky, to slovo medaila? Tak to aj by nemalo. Tak proste to ideme od zápasu k zápasu a je to takto, si myslím, že už od začiatku turnaja a ideme tak stále a ideme aj deň po dni, takže to by nemalo. Pre teba osobne je to zatiaľ najsilnejší moment v kariére? Tak tých momentov, už som niečo zažil, ale je to jeden z tých veľkých momentov hrať v semifinále olympiády.